ešte pár prípadov tohoto pozrieme. Zlaž odčítanie nám je tu 23,2 sedminy. Menej 17,1 polovica. Vidíme, že sme už prešli na tieto časti, ktoré nie sú, nemajú rovnakého menovateľa. Znamená, pravý zlomok, ktorý je v zmiešanom čísle, aj druhý nemajú rovnakého menovateľa. No ale budeme postupovať isto. Týmto druhým spôsobom, našim jednoduchším, čo sme povedali, 23 menej 17 máme 6, aj prepíšem 2 sedminy, menej 1 polovica rovná sa. Často žiaci zabúdajú v tomto zápise napísať celočíselnú časť. Takže pokračujú z 2 sedminy, menej 1 polovica. Vidím, že musím zviazť na spoločného menovateľa, takže si dám, a to vieme, hádam aj z pamäti, pre 7 aj 2 je násobok 14. Takže ho tu aj zapíšem. 14 delené 7 je 2, 2 krát 2 je 4. 14 delené 2 je 7, 1 krát 7 je 7. Aj vidíme teraz, že sme dostali zlomky, že máme 4 14 menej 7, 14. Nemôžem odčítať 7 zo 4 v tomto prípade. Takže čo teraz ďalej urobíme? Ja ho tu prepíšem. Musíme si rozmeniť jedno celé z týchto šiestich. Takže nám ostane 5 celých. Jedno celé má koľko 14? Otázka. Koľko má polovic? 1,2 polovice. Koľko má tretín? Tretín má 3. Koľko má sedmin? 7. Takže 14 bude mať 14. 1, je 14, 14. Aj týchto 4 dostávame 18. 14 menej 7, 14. A ja ako výsledok dostávame, napomínam, že nesmieme zabudnúť celočíselnú časť a 18 menej 7 je 11, 14. No a môžeme ešte jeden príklad taký mať. 18, ale takto dáme si urobíme miesto. A budeme mať takto. 18,3 desatiny. Menej. 13,2 petiny. Dostávame. 18 menej 13, 5. Aj prepíšem 3 desatiny menej 2 petiny. Znovu musíme zviesť na spoločného menovateľa, takže máme 5,3 desatiny menej. Tu dáme desiatku. 10 delenie 5 je 2, 2 krát 2 bolo by 4. Aj mám 5,3 desatiny menej 4 desatiny. Čo dostávame? No uvidíme, mám 3 menej 4, čo sa nedá urobiť v tomto zápise. Takže musím si znovu jednu petku, z tej petky jedno celé rozmeniť na desatiny, tak by sme mali 4 celé. Jedno celé má 10 desatín, aj týchto 3 máme 13 desatín, menej 4 desatiny rovná sa 4 celé, znovu napomínam, nezabudnúť celočíselnú časť, aj 9 desatín. Dobre. Ďalej máme sčítanie a odčítanie celého čísla a zlomku.
Pozrieme sa aj na to. Dáme na celé číslo aj zlomok. 2 plus 2 treciny. Myslím, že nemusíme voľačo komplikovať 2 celé aj 2 treciny. Často to žiaci robia aj nasledovne. Keďže aj dvojku môžem zapísať v tvare zlomku, keď jej dopíšem do menovateľa 1. Dostávam na spoločný 3 aj 3. Tu máme 3 delené 1 3 krát 2, 6, 2, dostávame 8 tretín, alebo alebo 2 celé aj 2 tretiny, ako čo bolo v tom prípade. Myslím, že nemusíme rozprávať sa o tom, čo je kratšie, aj nejaký elegantnejší postup je tento tu. Potom máme aj ešte pár príkladov. Dáme 25. Plus 5 šestín. Dostávame 25 celých aj 5 šestín. Alebo 14 plus 3 celé 7 osmín. Dostávame sčítamenie celočíselnej časti. 17,7 osmin dostávam. To bolo so sčítaním. Ďalej ukážeme aj odčítanie, čo je troštičku zložitejšie. Znamená samé odčítanie. Máme 3 menej 1 štvrtina. Až by sme premenili trojku na zlomky, tu znovu môžem dopísať 1, urobiť zlomková mínus zlomková. Spoločný menovateľ je 4. 4 delené 1 4, tu pôjdem krát 3, to je 12. Tu mám 1 a dostám ako výsledok 11 štvrtín. Ak ho premením na zmiešané číslo, dostávam 2 celé aj 3 štvrtiny. Druhý spôsob, po mne krajší, by bol 3 celé menej 1 štvrtina sa rovná. Keďže nemám z čoho odčitovať zlomok, ja si jedno z týchto troch celých premením na štvrtiny, takže mi ostanú 2 celé aj. Znovu otázka, koľko štvrtín má 1 celé? 1 celé má 4 štvrtiny. Takže napíšem 4 štvrtiny, menej 1 štvrtina, aj dostávame 2,3 štvrtiny na tento spôsob, čo je podľa mňa krajší, aj rýchlejší. A môžeme ukázať ešte niečo, ešte na jednom príklade. Osem menej tri desatiny. Rovná sa. Ja to vysvetlím žiakom na nasledovný spôsob. Máš 8000 dinárov a stroviš 300 dinárov. 300 dinárov. Jedna možnosť je, aby si tých 8000 rozmenil všetko na stovky. Znamená, ty dostaneš potom 80 stovák, trovíš 3 stovky a ostávajú ti 77 tých rozprávam o peniazoch, o tých bankovkách, ktoré sú 77, máš hrubu peniazy. Potom voľakého pýtaš sa, či by ti on to rozmenil, aj poviem, on ti ak si rozmení, až ti chce, máš 7,7 desatín. Alebo urobíme tých 8000 rozmením len jednu
tisícku, aj dostávam 10 stovák. Strovím 3, oj, ostávajú mi 7,7 desatín. O mnoho jednoduchší postup mi je podľa mňa tento druhý. S tým, že môže sa robiť aj jeden, aj druhý postup. Dovolené je, chyba nie je chybný. Ďalšie sčítanie a odčítanie je v zlomkov v desatinom zápise. Sčítanie a odčítanie desatiny zápis. Čo je to zlomok v desatinom zápise? A povedzme 1 čiarka 2. Zlom v desatinom zápise, ktorý my môžeme zapísať aj v tvare zlomku. Spamätávame sa teraz, dolíme 10, za to, že máme poza čiarky jednu číslicu, tu hore píšeme to, čo je tu, všetky tieto číslice. Podobne, až by sme mali takýto desatinný zápis premeniť na zlomok ho môžem, keďže mám tu dve číslice, dole budú dve nuly a hore číslo, ktoré píše. A tak ďalej, dáme ešte aj za tisícku. Mali by sme 7562 alebo 7562. Dole mám jednotku, aj keďže sú tu tri číslice poza desatinej čiarky, máme tri nuly v menovateli. Keď máme sčítať 2,7 plus 1 čiarka 2. Jeden spôsob nám je toto premeniť na zlomky. Podľa pravidla, ako čo sme videli. Aj dostávame ako výsledok desatiny dole, 27 plus 12, mali by sme 39. Ďalej ho môžeme vrátiť na desatinný zápis a dostávame 3 čiarka 9. Dobre, to je jeden spôsob. Dáme ešte jeden príklad. 12 čiarka 3 plus 1 čiarka 23 rovná sa, máme 123 desatiny plus 123 stotiny. Musíme ho zviesť na spoločného menovateľa, dostávame dole 100. Tu násobíme 100 delené 10 je 10, toto musíme vynásobiť z 10, dostávame 1230. Stovka menovateľi bola, stovka ostala, takže aj čitateľ bude potom rovnaký. No aj keď máme plus, dostávame ako súčet. Znovu by sme museli takéto čísla podpísať, aby bolo istejšie. Dostávam 3, 5, 3 aj 1. Znamená 1353 stotiny alebo 13 čiarka 53. Jestuje kratší spôsob, ktorým sa toto robí, ktorým aj budeme sčítovať a odčítovať desatinné čísla. A to je podpisovanie. Znamená druhý spôsob. Podpisovaním. A máme to, čo sme mali prvé číslo, 2 čiarka 7 plus 1 čiarka 2. Počiarkneme a sčítujeme ich, ako keby sme sčítovali 27 plus 12. No aj dostávame 9, aj tu 3. Čiarka sa vždy píše popod čiarku. Druhý prípad nám bol 12 čiarka 3
menej, vlastne mal som plus 1 čiarka 23. Znovu dbáme, aby čiarka bola popod čiarkou a čísla ako výjdu. Vždy môžeme dopísať do pozadesatinného miesta nekonečne mnoho, vlastne ľubovoľne mnoho nul, koľko nám je to potrebné. Pri sčítaní to ani nebolo tak dôležité a pri očítaní bude. A máme 0 plus 3, 3, tu mám 5, tu mám 3, aj tu mám 1, čiarka popod čiarku ide. To dopisovanie 0, nech sa spamätáme, značí, znamená 1 čiarka 2, to je isté, čo 1 čiarka 20, rovnaké ako 1 čiarka 200 a tak ďalej. Môžeme tých 0 dopisovať, koľko nám je potrebné. Zvlášť nám je to dôležité pri očítaní, uvidíme teraz na jednom prípade. Očítanie. A máme napríklad 15 čiarka 6 menej 1 čiarka 56. 6 nemáme z čoho očítovať, znamená nebudeme tu písať 6 hneď, ale dodáme si 0. No aj teraz očítujeme, ako keby sme mali 1560 menej 156, dostávame tu nie 4, tu som požičal, tu mám 0, aj tu mám 4, tu mám 1, takže dostávame 14 čiarka 0,4, s tým, že sme, hovorím, tú 0 tam dopísali. Ďalej máme ešte len spomenúť jedno, a to sú vlastnosti. Vlastnosti sčítania zlomkov. A to sú, ako aj pre ostatné prirodzené čísla, to sú komutatívnosť a asociatívnosť. Nevidíme takto. Pre každé dva zlomky, nech sú to A aj B, platí, že je A plus B rovnaké B plus A. To je vlastnosť komutatívnosť. Čítania. Platí aj druhá vlastnosť, a to je asociatívnosť alebo združovanie. Toto ináč sa menuje aj zmena poradzia. Pre každé tri zlomky. Platí, že je A plus B plus C, rovnaké čo aj A plus B plus C. To je teoreticky, prakticky, čo to znamená. Uvidíme na pár príkladov. Jasné, že je 5 jedenástin plus 3 jedenástiny rovnaké, čo aj 3 jedenástiny plus 5 jedenástin. Taktiež, no tu máme 8 jedenástin rovnaké 8 jedenástin. Aj povieme, že je to pravdivé. A máme potom 5 jedenástin plus 3 jedenástiny, to dáme do zátvorky, plus 4 jedenástiny, rovná sa 5 jedenástin plus 3 jedenástiny, aj plus 4 jedenástiny.
tu mám 5, 11, ak robím najprv zátvorku, mal by som 7, 11 sa rovná 8, 11 plus 4, 11. Aj konečne 12, 11 sa rovná 12, 11 znovu mám pravdivé na jednom príklade. Teraz sa opýtate, prečo sa to robí. Nie len za to, aby sme otravovali piatákov, ale že sa to v niektorých číselných výrazoch dá využiť, aby sa jednoducho našlo riešenie a vlastne výsledok číselného výrazu. A mám takýto jeden výraz, 5,59. Plus 4,3 štvrtiny. Plus 3,4 devetiny a je plus 8,1 štvrtina. Ak by sme nevedeli tieto vlastnosti, my by sme museli sčítovať radom potom. Znamená, mali by sme pre 9 aj 4 spoločný násobok ako 36. Znovu by to bolo dosť toho, dosť veľké čísla, mali by sme nehore 5 krát 9, vlastne rozširovali so štvorkou toto a tak ďalej, číslo, koľko máme tu, 59, tu by sme mali 19 štvrtín, takže dosť roboty. Ale až si všimneme, že a dáme spolu, aby boli spolu 9 aj štvrtiny, znamená, použijem komutatívnosť na tieto dve čísla, dostávam 5,59 plus 5,59 plus 3,4 devetiny plus 4,3 štvrtiny plus 8,1 štvrtina. Z týchto dvoch, čo dostávame, 8,9 devetín plus z týchto dvoch mám 12,4 štvrtiny. No aj teraz, keďže sme videli, že keď sú čitateľ, menovateľ zlomku rovnaký, hodnota zlomku je 1, 8 aj ten 1 máme 9, plus taktiež štvrtiny, istá rozprávka, 4 štvrtiny 1 celé, na tých 12 máme 13 a ako výsledok dostávam 22 bez voľakého mentálneho úsilia. Ako čo by som tu musel násobiť veľké čísla, väčšie čísla, no. A ešte vidíme na pár príkladov, ako by sa mohlo využiť vlastnosti, aby nám obľahčilo sčítanie zlomkov. Mám napríklad 4,1 polovica plus 2,2 tretiny. Menej 1 polovica sa rovná. Až by sme išli rado, museli by sme nájsť šestiny, potom aj toto zjesť na šestiny, ale vidíme, že máme tu polovice aj tu, takže komutatívnosťou, keď použijeme vlastnosť komutatívnosti, zameníme týmto dvom zmiešaným číslam miesta, dostávame toto, menej jedna polovica, naj máme 2,2 tretiny, plus 4,1 pol, menej polovice, len 4 celé. A ako výsledok dostávam 6,2 tretiny. A tak ďalej. Ešte len spomenieme, ako by sa sčítovalo aj očitovalo čísla, keď mám jeden desetinný zápis a jeden zlomok. Povedzme. 1 čiarka 2 plus 1 polovica sa rovná. Znovu máme dve možnosti a to je zviesť obidve čísla na desatinný zápis alebo obidve na zlomok. Aj dáme najprv na zviesť, zvedieme obidve čísla na zlomky. A dáme do menovateľa spoločný násobok, to by bol v tomto prípade 10 aj 10. Keďže sa menovateľ nemenil, nemení sa ani čitateľ.
10 delené 2 je 5, 1 krát 5 je 5. Aj máme 17 desatín. V druhom prípade, keď by sme ho písali obidve čísla v desatinnom zápise, jednu polovicu vidíme, že je to 5 desatín. Znamená, tu sme videli, jedna polovica sa rovná 5 desatín, ona je 0,5. Dobre, pozdejšie vedieť to aj z pamäti. Znamená 0,5. Aj teraz podpisovaniu, alebo nám ani netreba podpisovať, to by sme dostali 1,7, ako čo je aj tu. Ak toto premením na desatinný zápis. V niektorých prípadoch sa to dá urobiť, v niektorých, keby sme mali prípad 1,2, znovu, plus 1/3. Čo dostávame teraz? Tu sme mali polovicu, tu máme tretinu. Ak by sme dávali na desatinný zápis, 1/3 v desatinnom zápise, to ste videli, vy už keď ste mali prechod 0,333 do nekonečna. Ak by som ho chcel napísať, musel by som mu dať približnú hodnotu. 0,3 alebo 0,33. A už by som nedostanem presné číslo, dostajem len približné. V približnom čísle jestvuje chyba. Takže ak chceme tu vypočítať presnú hodnotu, potom by sme toto dali na zlomok. Plus 1/3, spoločný násobok pre 10 aj 3 je 30. Tu by sme mali potom 30 desiatím je 3, 12 krát 3, 36. 30 delené 3 je 10. Tu mám 10, aj konečne ako výsledok bolo by 46 tridsatín. Ako skrátim, keďže vidím, že sú mi čísla deliteľné 2, znamená skrátim 2, aby som dostal zlomok v základnom tvare, dostávam 23 petnáctiny ako výsledok. Znamená, tento spôsob prechod na desatinný zápis by urobil akú takú chybu. Tu keď prejdeme na zlomok, tu chybu nerobíme. Znamená, tu je len nevýhoda v desatinnom zápise, že každý zlomok nemá konečný desatinný zápis. Doma si pozrite zo zbierky. Takto. Všetko toto, aj v príklady podobné tomuto, nachádzajú sa v zbierke. Znamená takto zbierka z matematiky. Na stranách 142 až 148. Ľubovoľne urobiť príkladov. Ja sa poďakujem za pozornosť.